Púšťate sa do stavby alebo rekonštrukcie domu, bytu, chaty či chalupy. A možno iba radi montujete, varíte alebo sa staráte o záhradku. Železiarstvo House Seman na Levockej 20 v Prešove je tu s vami vyše 25 rokov a za ten čas sme obslúžili viac ako 5 miliónov zákazníkov. Keď Ladislav Seman otváral obchod, mal rozlohu len 25 metrov štvorcových. Dnes máme na rozlohe 900 metrov štvorcových tovaru pre profesionálov aj hobbymajstrov. U nás nájdete kompletné ručné nárade, zámky, kovania, sortiment stavebnej chémie, ochranné prostriedky, spojovací materiál či domáce potreby. Naša kompletne zrekonštruovaná predajňa je koncipovaná ako samoobslužná a bezbariérový prístup je samozrejmosťou. Pekné priestory a široký sortiment doplňa to najdôležitejšie – obsluha. Náš stabilný tím predajcov sa pravidelne zúčastňuje produktových školení. Vďaka tomu vás profesionálne obslúžia a pomôžu vám s výberom optimálneho riešenia. Príďte k nám a presvedčte sa, že u nás si vyberie naozaj každý. House Seman. Uľahčíme, pomôžeme s úsmevom. www.house.sk